Takže čaute ľudia, už ja viem, už ste na to dlho čakali. Ďakujem vám za 214 odberateľov, za len 2 videá, takže nám to ide dobre. Díky moc. Takže dneska ide obed sladký a veľmi zdravý obed a hlavne sladký, fajný. Presne 10 minút to trvá. Tu máte postup, tuto niekde, či hore, alebo čo viem takto. No dobre. Takže ukážem vám suroviny, čo teda budeme potrebovať. Ty kaký jebak tu mám. Si kokos. Dobre, tak idem vám ukázať suroviny. Ak som hovoril, tu máte ten postup. 2, 3, 4 a už tu není. Dobre, tak idem vám ukázať ten postup. Jak sa to nerobí. To čo? Takže ľudia, budeme potrebovať zhruba 2 banány, ja tu mám 3. Ale ja dám 2,5 cca. Potom budeme potrebovať vajíčka. Neviem presne koľko vajec. Tuto máte niekde napísané. Hore. Takže len toto a budem potrebovať ešte múku. A samo, prečo tam nedá cukor? Ľudia, cukor tam netreba, keďže robíme to s banánov a banány sú dosť sladké, takže cukor tam netreba, ale podľa dochutosti, ak chcete, tak dajte si. No, takže ešte jedna vec, ľudia. Potrebujete na to múku. To je jedno, ako máte múku, ak to chcete ešte viac zdravejšie, špaldlovú múku, ale ja nemám špaldlovú, ja mám iba polohrubú. Môžete dať ako chcete múku, ale aby to bolo viac také nadýchanejšie, byť vami dám polohrubú. Dobre, takže ideme to spraviť. Takže banány si teraz rozpučíme v miske, alebo čo ja viem v čom. Ukážem vám, ako sa rozpučia banány. No takže ľudia, budeme potrebovať voľakú misku alebo tanier. Ja zvolím radšej tanier a vidličku potrebujeme. OK, takže najprv si ja dám jeden banán. Ten banán si samozrejme tak fajne olúpeme. Aby vám to išlo trošku ľahšie, tak ho rozpolíme voľako. Tak a začneme vidličkou tak počiť, aby z toho bolo ako keby nie kaša, alebo chápete ma. Takže nejako takto. A naozaj takto, aby vám žiadne zvyšky nezostali, proste popučiť poriadne ten banán. Takto ľudia. Môžeme vidieť, že nám to veľmi fajne ide. Počkajte ľudia, idem otvoriť, ak to klope. Ako to... Takže ľudia, už som otvoril môjmu otcovi. Takto fajne a ideme pučiť poriadne. No vidíte, už sa to nám dostalo do takej štruktúry. Do voľakej, kde je kamera, takejto. Takže naozaj aj 2-3 minútky pučiť ten banán, aby nám z toho vyšla taká kašička, ako keby môžeme vidieť, že už sa nám to pomaličky ide. Odkiaľ som zobral ten recept? Samozrejme, môj veľký pomáhač ChatGPT. Ja som mu iba napísal ChatGPT, ukáž mi voľaký recept do 15 minút z 3 surovín. On mi ukázal toto a povedal mi, no dobre, fajne, som si hovoril, nie, že iba za 10 minút obed hotový. Čo ti šíbeť? To je tlak, ešte taký fajný obed. No ľudia, takže tento banán už mám popučený, môžeme vidieť, že ide na... Podľa toho toto bude vedieť. Budete vedieť, keď sa hýbe. Keď to napríklad otočíte na nier a hýbe sa. Podľa toho viete, že je to veľmi dobre popučené. Dobre, ideme na druhý banán. Teraz volím taký menší banánik. Podľa mňa toto stačí, keďže idem to jesť sám. A ja si spravím iba 3, ale keď tak zvyším môjmu otcovi ešte 8, 4, čo ja viem koľko. Takže rozdelíme si to na polku, ako keby, no toto polka vôbec nie, ale to už nevadí. No a začneme to pučiť. Tento ide trošku tvrdšie. Odporúčam, že, lebo niektorí, že dávajú do chladničky banán. Keď budete toto robiť, tak si nechajte trošku zmeknúť banány na suchú, na voľakú tacku, proste chápeme sa. Čiže to trošku horšie sa pučí, no čo už bude to. Takto. Poriadne to pučiť. Tak. Tomorrow, so I wanna
so website, always the website. After all this story. Tak poď sem. A nezabudnite si spievať pri tom, ako to budete pučiť. Tak poď sem. Ja ťa vážne milujem. Neviem žiť už bez teba, lebo ty si jediná. Poď sem. Ja ťa vážne... Dobre ľudia, ozvem sa vám, keď dám tie banány do misky a budem to pridávať, hej? Takže ahojte. Ľudia, som si tu pripravil múku, budeme potrebovať 2 veľké lyžice, možno aj viacej, keď som dal 2 veľké banány a budeme potrebovať 2 vajíčka. Môžeme pridať aj 3, záleží musí to byť proste vláčne, dobré cesto, hladké cesto. Dobre, takže to dáme takto, aby ste videli, že čo robím. OK, takže do misky si ľudia pridáme tie rozpučené banány. Tak. Takže takto voláko. Vidíte to? Pridáme tam, že 2 vajcia. Bez škrupinky samozrejme. Tak. Takto vystajem ruky. A začneme to tak miešať. Keď budeme mať náhodou malo banánov, takže budeme to naozaj, že takto nejako mixovať. Mixovať. Poriadne. Dobre. Ešte to trošku mixujeme to tak pol minútku, cca aj minútku, aby to bolo naozaj veľmi dobre rozmixované. Takto. No podľa vajíčka to záleží o tom, že aké máte vajíčka, či máte veľké, malé, takto. Ja mám asi MK, moc neviem. Tak. Takto. A pridáme tam teraz 2 lyžičky polohrubej múky. Zoberieme si lyžičku. Pravá lyžička. No alebo viete čo? Ja to dám od oka. Ja som to dal proste od oka. Lebo ja som si to dal do misky a odporúčam vám si dať viacej, si dať proste presne na lyžičku. OK, môžeme vidieť, že sa to tam tak pomaličky robí. Tam ešte pridám trošku, ale naozaj. Tak. Múku. No fajne, už sa nám cesto robí. Hlavne si dávajte pozor na hrúdky. Ale samozrejme, že hrúdky tam trošku budú, ale iba z toho banánu. To musíte naozaj kvalitne rozpučiť. Naozaj, že kvalitne. OK, takže ozvem sa vám, keď to dám na platničku, alebo uvidím, či to ešte tam niečo pridám. Čaute. Dobre ľudia, takže tam pridáme ešte trošku múky, pretože je to moc riedke. Dobre, musí to byť také, proste uvidíte, ja vám ukážem, že ako. Dobre. Ja tento pohár už dám celý. Voľako dajte polovicu tohoto dvojdecového pohára, ceca. Proste 2 až 4 lyžičky. Dobre, ozvem sa vám. Takže tak ľudia, dajte na pánvicu ceca toľkoto masla, koľko som ja teraz dal.
Zoberte si voľakú várišku, ktorým tie lievance obrátite. Potáčajte to. Lievanie sa bude robiť 2 až 3 minútky. Takže ľudia, toto je obed do 10 minút. Ozvem sa vám, keď bude prvý lievanec. Ale všetci vieme, aj pri Cinka, že to prvé vždycky nezní, že proste to prvé vždycky nepôjde. Dobre ľudia, končím, uvidíme sa. Počkajte na mňa. Takže ľudia, lievance už mám, pozrite sa, ako vyzerajú, sú krásne, pekne opečené. Len jediné, čo vám neodporúčam, dávajte si pozor, na aký stupeň to máte. Ja som mal na stupeň 3 a tá prvá mi samozrejme zrola, ale to druhé sú vláčne. Pozrite sa, aké mäkké, pozrite, aké nadýchané. Dobre, tak ideme dať ľudia, že taste test. Takže dáme taste test, počkaj. Takže takto ľudia, dáme taste test týchto za 10 minút hotových lievancov. V Amerike na to dávajú aj maslo, tak som to chcel iba skúsiť. OK ľudia. Takto. Viete, ako to chutí? Proste ani cukor tam nedávajte, ani 2 banány, jeden vám úplne stačí, to chutí úplne ako banán. Toto jedlo, približne tieto 3 lievance a s tým maslom, má približne 100 kalórií, za 100 kalórií ste najedení, sú nadýchané, ešte na to maslo, ako sa to roztápa tam. Ňam. Pozrite. Toto určite nerobím povyklad. A mne sa strašne páči, že keď dáte navrch to maslo, vidíte, navrch je to maslo. A to maslo. Samozrejme dietné maslo, hej. Pozrite sa, aký kusok. No. Naozaj. Pozrite sa. Za 10 minút som to mal hotové. Pre Boha. No 12 minút, lebo som samozrejme aj poriadil, ale to nebudeme rátať. Dám si na to ešte maslo. No to maslo si musí takto mazať. Aha. Proste banánové. Je to sladký. Ja som už teraz plný a to som si dal iba 3 lievance. Lebo ako hovorím, keď na to dáte tú polohrubú múku, tak začnú byť také nadýchané. Pozrite sa to maslo. Nadýchané. No. Pozrite, skláčim a vráti sa mi to. Je to sladké. Pre milujem to sladkého. A ako chcem schudnúť. Ako ja. Odporúčam naozaj tieto lievance. Za 10 minút som to mal hotové. No. Ňam. Všetko som zjedol za 2 sekundy. Ale som naozaj plný. Idem sa napiť čistej vody. Nebojte sa, ľudia, to nie je minerálka, ja som si tam iba vodou trošku nabral. No. Takže ľudia, toto je obed za 10 minút a myslím si, že to nasíti veľa ľudí. Ja som strašne plný. Dobre ľudia, tak zajtra nesľubujem, že bude videjko ľudia. Nemám suroviny, ale keďže môj táto dostal dôchodek, pôjdeme do obchodu. Musíme to pochopiť, chápete? Takže ľudia, toto video možno trvá 15 minút, ale rátajte, prečo trvá 15 minút, lebo sa tu s vami rozprávam, zoznamujem sa, tak ingrediencie všetko. Takže takto ľudia,
prajem vám dobrú chuť a nezabudnite na ďalšie videjka, dajte odber a like, díky, čauko!